Zhodou okolností a možno aj trochu symbolicky máme na prvých 3 miestach ženy, ktoré majú každá po 3 deti. Takže toto je najsilnejší motív, ktorý máme a veríme aj tomu, že ľudia to vycítia, že to naozaj myslíme úprimne a že máme čisté úmysly. Že to nerobíme pre seba, robíme to pre svoje deti. Keď vám to povie matka 3 detí, môžete jej neveriť. Je to naozaj vážna situácia. Neviem, či ste zaregistrovali, aj v Taliansku sa do ulic vydali ženy, v nedeľu bol veľký protest, kde tisíce žien protestovali v podstate z podobných dôvodov ako my, lebo takisto ako my nezávisle na nás vycítili, že idú veľmi ťažké časy a že budúcnosť ich detí je ohrozená a neistá. Protestovali proti tomu, čo robia ich vlády a majú pocit, že treba situáciu urgentne riešiť. Takže toto hnutie vzniká nielen u nás, ale aj vo svete. Je prirodzené, že prvé, ktoré cítia ohrozenie, sú ženy. Ženy držia rodinu. Držia tým vlastne základ každej spoločnosti